Chicken Talk. Tak jo, my vás vítáme u nového jubilejního 10. dílu našeho podcastu Pick and Talk. Jak jste si mohli všimnout, dneska je nás tady o jednoho víc a je to náš vzácný host. Richard Leško, o kterém jsme vás říkali už v minulém díle. Já to asi nechám na tobě, jestli chceš nějak představit, co děláš, co působíš teď na to. Takže v prvom rade zdravím všetkých divákov a fanúšikov basketu, ktorí sledujú tento podcast. Momentálne som trénerom v basketbalovej akadémii Lynx Liberec. Som bývalý profesionálny hráč basketu a taktiež tréner profesionálnych tímov. A možná to hlavní, proč tady vlastně seš, tak je tvoje historie spojená s NBA. Určite, OK. Takže pridám ešte teda k tomu, že než som bol profi hráč, tak samozrejme som si musel prejsť mládežnickými kategóriami. No a dostal som sa aj na univerzitu do USA, Division 1. No a odtiaľ potom samozrejme, alebo nejak cez túto cestu alebo skúsenosť sa mi podarilo dostať aj do týmu Chicago Bulls. Takže máme tematický drezy. Přesně tak, připravili jsme si to. Bohužel Ríša ani s jedním z těchto hráčů nehrál. Nie. Tady máš Derricka, ten rok po tobě, ne? Derrick prišiel 2 roky po okay. mne, zase ešte aby sme to upresnili. Oficiálne som nehral v NBA, ani nemal som kontrakt, ale trénoval som s Ačkom Bulls v lete 5 týždňov. No a Derrick bol draftovaný o 2 roky na to a Joakim Noah o rok na to. Takže tá zostava, ktorá bola v Bulls, keď som tam bol ja, môže byť pre väčšinou poslucháčov už trošku neznáma, keďže sa bavíme o roku 2004 alebo 5, takže je to 20 rokov dozadu. Takže vtedy bola prvá peťka Bulls Ben Wallace, The Fro, Luol Deng, potom Ben Gordon bol najlepší strelec alebo najlepší hráč, na rozohrávke Kirk Heinrich, taký beloch, no a zopár potom ešte, Andres Nocioni, jeden z najlepších argentínskych hráčov a potom už lavička, to už asi nepovie poslucháčom veľa. OK. Tak já bych začal asi otázkou, ty jsi začínal, že jo, na Slovensku v jakém týmu? Som z Košíc, takže začínal som v mládežnických kategóriách košických, aj keď ono je to strašne ťažké porovnať s dnešnou dobou. A keď som bol v juniorskom veku v Košiciach, tak sme mali 5 tímov v Košiciach, U19, v jednom meste. Takže, a to nie sme žiadna Praha alebo Bratislava. Takže proste oveľa viac mládeže športovalo, hralo basket, tá konkurencia bola oveľa väčšia. Takže mládežnické kategórie košické. A tam jsi byl do U19? Teda? Tam som bol do U19, no a môjim snom, zhruba keď som to začal brať fakt vážne, okolo 15-16, bolo sa dostať do Ameriky na univerzitu, aby som štúdium skombinoval s basketom, čo v Európe v tých časoch bolo strašne ťažké a teraz už je to tiež skôr proste buď ten borec ide na basket a trénuje 3-krát denne, alebo proste tá škola sa robí veľmi ťažko popri tom. A podarilo sa to. Dostal som štipendium v Amerike, no a pokračovanie nejakej kariéry už bolo potom tam. No já bych na to navázal, jak se člověk takhle ze Slovenska nebo z Česka, jako z naší malý zemí, dostane vůbec do Ameriky. A teraz to už bude znieť ako nejaký čierno-bielý film, alebo pomaly niečo neuveriteľné, hej. A ja sa priznám, píše sa rok 99, internet je v nejakých začiatkoch, hej, proste mobily, môžete zabudnúť na to. Takže oproti dnešným časom, kde vlastne, keď je nejaký chlapec, má 12-13 rokov a je trošku šikovnejší a má potenciál vyrásť, o ňom vie polka Európy. A ako poviem to trošku nadnesene, ale je to tak, hej. Agenti, všelijaké kempy prípravné, tie akadémie, je neskutočný ako rozsah informácií v dnešnej dobe, hej. Dneska ako mimo radar je skoro ťažké sa dostať, keď si dobrý, hej. Môj prípad, keď sa teda bavíme o mne, na Slovensku som bol nejaký MVP U19, hej. Samozrejme slovenský basket, ja chápem, v nejakom európskom meritku veľa neznamená,
ale o mne nevedel nikto. Hej. To akože žiadne ponuky alebo niečo. Takže ja som sa tam dostal normálne tým, že ja som posielal ešte VHS kazety mojich zápasov, hej, s nejakými listami na univerzity a proste je to šialené, čo ako v porovnaní tých 20 rokov, čo sa dneska. Takže nejakou vlastnou snahou niekto si ma tam všimol a dal mi šancu, no a potom už je to o tom, či ju využiješ alebo nie. A předpokládám, že vlastně ty jsi z U19 asi vypomáhal do nějakých vyšších kategorií jako do chlapů, Ano. ale vlastně to ještě pro tebe nebyla práce v tu chvíli, ne? Nie. Mali sme ako hodne dobrý aj ročník v Košiciach, boli sme majstri Slovenska, ako dajme tomu z 12 borcov sme mali 10 cez 2 metra. Okay. A čiže proste sme nabehli na rozcvičku a tých 10 borcov vešalo zadovky z dvou, proste atleticky sme boli veľmi zaujímaví, takže samozrejme už sme mohli byť niektorí daní aj k mužom, zvládali sme to tam. Takže áno, poslednú sezónu juniorskú som hral aj za mužov, ktorí hrali v najvyššej súťaži a celkom dobrá minutáž, ako ja som tam hral okolo 20-25 minút, takže to bola skvelá sezóna. OK, to je dost. Ještě, než se přesuneme jako spíš tý college, tak ještě jedna věc. Pozici jsi měl spíš jako křídlo, nebo jsi byl už jako vysoký podkošový hráč? Tým, že som bol tak trošku medzi s tými 2 metrami, teda 2-2, a hral som aj na štvorke, aj na trojke. Takže v tých časoch sa to ešte dosť riešilo. Teraz je to už hodne akože, ja by som to povedal, zgeneralizované. Hej, teraz musí každý hráč vedieť všetko. Máme, hej, proste v ideálnom stave máš 5 hráčov cez 2 metre, ktorí vedia brániť všetky pozície a proste strieľať trojky. Vtedy to bolo trošku iné. Takže bol som aj krídlo, aj podkošový podľa potrieb týmu a ako si to vyžadoval ten daný zápas. Jasný, OK. A tím pádem, když si říkáš, že jsi byl MVP tady U19, tak si i reprezentoval určitě Slovensko. Áno, tam je ešte potom taká vec, na Slovensku dlhodobo, aj v mojich časoch bol dominantný Inter, alebo celkovo Bratislava. A niekedy do reprezentácie bola z východu dlhšia cesta, hej. A v úvodzovkách. No a dá sa povedať, že prvá reprezentácia, v ktorej som bol na Slovensku, bola až U20. U18, U16 som zjavne nejak, možno nemal som tú kvalitu, nejdem teraz absolútne to riešiť, smerom, že som, jak by som to povedal, nahnevaný alebo sklamaný. A U18 to neviem, to už som asi mal byť, no a U20 potom, keď sme hrali, tak som bol vlastne aj nejaké MVPčko U20. Ale to bola prvá repre, ktorej som bol. Okay. Vlastně první reprezentace hned nejlepší hráč, to je jako jo, dobrý reprezentační začátek vlastně víceméně. To sa bavíme ešte teraz Slovensko ako hodne spadlo v nejakých rankingoch a v akých skupinách repliky hrajú. Ale ja si pamätám ešte tá naša U20, to boli zápasy Chorvátsko, Taliansko, ako týmy, ktoré sú ako úplne top v Európe. Hej, takže aj tam som hral proti nejakým hráčom, čo potom hrali Euroligu a tak. No. To je, jako to husí. To je za mě jako docela nepředstavitelný. Každopádně U20 reprezentace a potom si ještě v repre byl, jako co se týče mužů? Áno, bol som, aj keď, teraz sme to trošku preskočili, lebo keď som bol tie 4 roky, vlastne no, trošku dlhšie, 5,5 roka v Amerike, tak hovorím, to ešte boli časy, keď tá komunikácia nebola na úrovni ako teraz, hej. Plus, samozrejme, mali sme veľa aj dobrých hráčov, to ešte slovenský basketbal inde. Takže mužskej repre som sa, ako dá sa povedať, nejak etabloval, alebo sa fakt akože stal dôležitým hráčom až po návrate z Ameriky. Takže to sa bavíme, keď som mal, dajme tomu 25 rokov, plus minus, budem to tak plus minusovať. A dá sa povedať, že zase preskočíme nejakú časť. Mal som vážne zranenie kolena, ktoré moju kariéru viac menej potom úplne zastavilo a to prišlo už v nejakom 28. roku. Takže ten reprík mužský bol tak na 3 roky. 3 roky, okay. Dobře, tak... Podle mě můžu přejít k té univerzitě. Asi k té univerzitě. Byla to Univerzita Illinois, pokud jsem jak dobře viděl. Trošku rešerši jsem dělal. Správně. Tak už tu dobu setkal se tam s nějakýma hráčima, který se pak dostali do NBA. OK, áno.
V momente, keď sa človek dostane do tej D jednotky, tak je vo svete, ktorý už pred 20 rokmi to tak bolo. Teraz už sa o tom ani nebavím. Je absolútne prepojený s NBA. Je tam okolo 360 tímov, môže sa to meniť, hej, plus minus. A bavíme sa, že tých top 10%, možno top 20%, hej, to sú automaticky ako farmy, liahne, stade, napríklad my sme hrali proti Kansasu a jeden zápas, z ktorého z tej 12-ky, myslím, že 5 borci boli draftovaní, hej, ako toho roku, hej, v tých 2 kolách, to je šialené, hej. Vtedy ešte nebolo toľko Európanov na drafte, hej, pred 20 rokmi, to je pravda. Ale určite tam bolo viacero zápasov proti hráčom, ktorí potom sa dostali do NBA. Tam hráš konferencie v tej NCAA jednotke. My sme boli taký mid, hej, taký stred, akože kvalitatívne, ale prvú časť sezóny hráš aj mimo konferencie, zápasy, všelijaké turnaje a tak. A tam sme sa hlavne dostali hrať aj proti takým top týmom, takže to bolo fajn. Možná k tomu, přesně tomu americkému pojmu to student athlete, jakoby, že přesně se hraje, ale zároveň se i musí nějak studovat, tak jak to tam chodí, tady to je taková americká doména. Áno. Určite na to dbajú. Tie výsledky študijné sú veľmi podstatné pre tých hráčov. Týmy majú pravidlá, že hráč môže trénovať a hrať iba pokiaľ si udrží nejaký priemer známkový. Hej? Takže týmy robia všetko preto, aby ten hráč tie predmety zvládal. Samozrejme ten support tým okolo tých hráčov, ale to sú rôzne športy, americký futbal, hokej, na populárny baseball. To sa neviem len o baskete. Tam je neskutočné množstvo ľudí, ktorí týmto športovcom, student athletom vlastne ako pomáhajú. Hej? Takže dajme tomu, mali sme tréning od 6. do 9. večer a o 9. večer začínal student study hall, čo znamená, že hráči, ktorí mali problémy v škole alebo to, išli, dokonca to bolo v hale, miestnosť, a tam ich čakali doučovať tie kapacity, alebo jak som to povedal, proste študenti, ktorým pomáhali sa to naučiť, zvládnuť, hej, tie testy alebo dačo, a mohli sa s nimi dohodnúť na hociaký čas, proste bolo to všetko, ten systém vytvorený na to, aby aj v škole tie výsledky tí študenti mali. Ty jsi zmiňoval, že jsi v Americe byl 5 let, ale na univerzitě tam se může být maximálně 3. 4. Štipko dostávaš na 4, alebo takú legitimitu hrať, hej, Division 1, sú 4 roky. Môžeš sa to predĺžiť pri nejakom zranení alebo tak, ale to nebol môj prípad. Čo je možno taká ako najzaujímavejšia časť môjho príbehu, keď sa tu bavíme, že vlastne nejaký vrchol bol tie tréningy z Bulls, je, že tá moja univerzitná kariéra mala taký chvíľku stúpajúci, ale potom hodne klesajúci trend, alebo proste nejaký spád. Takže keď som tú univerzitu končil po 4 rokoch, tak nebol som v pozícii, že by som bol zaujímavý pre trh hráčsky, alebo agentský, alebo proste profesionálny basket. Takže ja som si dal rok pauzu, čo sa týka školy, aj dokonca basketu, lebo bol som dosť ako jak by som to povedal, nie že psychicky zle na tom, to nie, ale basket v ten moment som potreboval vypustiť zo života. Je tam neskutočný tlak na tých univerzitách, samozrejme, to prostredie je strašne konkurenčné a ja som mal pocit proste, že ten basket v tento moment proste není v mojom živote už tak dôležitý. Takže ja som strávil ten rok cestovaním po svete a proste niečo iné. Vrátil som sa potom do Ameriky si spraviť MBA degree na vysokej škole, lebo tie 4 roky skončíš s bakalárom a ja som ešte chcel nejakú nadstavbu. Čiže vlastne v časoch, keď som sa dostal k Bulls, som nebol registrovaný hráč, netrénoval som so žiadnym tímom oficiálne, nemal som žiadneho agenta. Takže viac menej tí Bulls si ma našli na ulici, dá sa povedať. To je další věc, ty jsi teda jako vystudoval vlastně bakaláře, co je to, a tam žiješ na tom kampusu nějakým způsobem, na nějakých kolejích prostě předpokládám. Potom si odjel do světa a když jsi tam vrátil, tak ty jsi se jako nevrátil na koleje, nebo... Ne.
môžeš si vybrať, či budeš bývať na kolejích, alebo či zoberieš nejaké prachy a nájdeš si byt sám. Jasne. A samozrejme, tie možnosti bytov alebo ubytovania mimo v tie koleje ich je strašne veľa. A veľa študentov to využíva. Ja som spravil túto vec tiež, že vlastne som býval v byte, aby som mal trošku viac súkromia a tak. Takže po tom roku som sa vrátil späť do skoro toho bytu, alebo niekde vedľa, už to už ani nepamätám, jak to bolo. Ale proste mal som kontakty na proste ľudí, ktorí tam tie byty prenajímali a to už človek, keď je tam, tak sa vie o seba postarať proste. A v tom bytě si bydlel sám, nebo tam fungovalo jako tady prostě, že se nějaká parta studentů domluví, že budou pronajímat byt a byli tam prostě ve 4 lidech? Toto je jedna z možností hrozne často využívaná presne tak. 4 borci, veľký byt, hej, proste trošku nižšie náklady. Ja som na začiatku v tom byte býval s bývalou priateľkou, potom sme sa rozišli, takže už som tam býval sám. Jasně, okay. Ještě k té univerzitě Illinois, tak jak jsem si to nějak trošku studoval, tak nejznámější hráč vlastně, který vzešel z téhle univerzity, tak je Deron Williams. Tak s tím, že si tam sám studoval, tak sledoval si ho třeba nějak víc? Ešte ťa teraz musím trošku popraviť. University of Illinois má ešte potom viacero takých filiálok. A tá hlavná, o ktorej spomínaš ty a spomínaš aj Derona Williamsa plus ďalších NBA hráčov, tak to je ten najväčší kampus, to je nejakých 40,000 študentov a tá je v meste Champaign. A ja som bol University of Illinois Chicago. Hej, takže ako taká, jak by som to povedal, tu sa to nedá úplne možno na Čechy a Slovensko aplikovať, ale tá University of Illinois mala asi 4 alebo 5 takýchto pobočiek, keď to mám povedať. A jedna z nich bola tá Chicagská. Takže ja som priamo vlastne nehral za tú University of Illinois v Champaign, ja som hral za University of Illinois v Chicagu. Takže s Deronom Williamsom hral som proti nemu, bolo to v tých časoch, keď on študoval, lebo my tým, že sme boli ako taká sestersko-bratská, neviem čo, univerzita, tak sme s nimi skoro každý rok mali jeden zápas. Takže aj proti... A myslím, že on aj v tých rokoch tam bol teraz, aby som nekecal, je to 20 rokov dozadu. Viem, že keď sme hrali proti ním, pre nás to bolo vždy ako veľký sviatok, lebo odtiaľ tiež proste borci chodili do NBA. A víš o nějakých současných hráčích, kteří jsou z Illinois? Priznám sa, že keď pozerám NBA, už nie úplne sledujem, odkiaľ sa tí hráči tam dostali, ešte keď tak Európania alebo zo sveta hráči. Ale keby si mi teraz dal 10 borcov súčasných hviezd NBA, tak ti nepoviem, z akých sú univerzít, takže sorry, teraz to nemám. Jo. No já jsem koukal, že jich není moc, jako, a jsou to spíš takový ty, jako nejsou moc ani v základu, ano, to jsou takový ty krajní, a koukal jsem, že jich je třeba 5. Áno, je to možné a plus tá Illinois, dá sa povedať, že trošku teraz aj spadla na kvalite za posledné roky, alebo ako na tom postavení, čo mala. Ono sa to dosť mení, aj tie konferencie, Duke, hej, Kansas, Kentucky, to sú, hej, teraz Gonzaga je silná, proste zo pár tých ako powerhouses tie zostávajú. A potom taká tá druhá, tretia trieda, tam sa to hodne mení, hej, podľa trénera, teraz už aj podľa peňazí, hej, koľko vedia zohnať na tých hráčov, lebo už sa im platí. Takže teraz to Illinois nie je, myslím si, že v takej ako hlavnej vlne. Teď si přesně nakous to, že vlastně těm hráčům na těch vejškách se platí. Když tam byl ty, tak to ešte takhle nefungovalo? Nebo... Vôbec. Boli tam samozrejme nejaké zákulisné záležitosti. Jasne. A o ktorých sa proste vedelo a občas tá NCAA spravila nejaké bububu, že niekoho proste fakt vyšetrila, dala mu hej nejaký zákaz, tréner, hej proste to lanárenie, hej vlastne tých najväčších talentov zo stredných škôl prebiehalo tak, že proste im dávali auta, rodičom kúpili dom, hej proste snažili sa nedávať cash, hej, aby proste, lebo to bol najväčší prúser. Ale nejaký dary proste. Ale existujú na tých univerzitách tzv. Booster kluby a to sú takí donory, alebo takí akože priatelia školy v úvodzovkách, hej, všetky bývalí študenti alebo proste nejakí sponzori a cez nich dokázali tým hráčom vlastne často aj tie prachy dávať, hej. Ale muselo to byť tajné, proste báli sa, aby sa na to neprišlo. No a aj preto vlastne si myslím, že už to bolo neudržateľné týmto spôsobom, aby to sa takto nelegálne robilo a je to jeden z dôvodov, prečo už sa tým hráčom platí ako oficiálne.
Já jsem teď se chtěl něco zeptat, jo. S těma hráčima, se kterými jsi hrál, jako fakt v týmu, tak jsou to nějaký jména, který můžou něco říct jako i na ty euroligový třeba Jasné, poměry? v Eurolige jeden bol. Nemám NBA borcov. Náš najlepší hráč hral potom v Európe asi nejakých 7-8 sezón, čo som ho sledoval. A musel začať v Pro B Francúzska, ale tam bol hneď ako jeden z najlepších hráčov. A potom sa presunul a hral asi 5 rokov vo Francúzsku v najvyššej súťaži. Toto sa bavíme akože prachy od 20 do 40 tisíc mesačne eur, hej. Takže ako celkom si myslím, že spravil dobrú kariéru, keď $500,000 ročne bral. A potom ešte som, myslím, ho zaregistroval v Turecku alebo v Izraeli. Takže v tom čase, keď som tam bol ja, sme nemali úplne vyslovene nejakú osobnosť, hej, alebo proste nejakého top hráča, ktorý by sa dostal až do NBA. A nám sa podarilo dostať do toho March Madness, do toho Big Dance, kde sme práve v tom prvom kole hrali proti Kansasu. Takže my sme boli skôr dobrí ako tým, nemali sme úplne individuality, aj body, hej, sme mali tak proste nejak ako rozdelené medzi 15 a 8, hej, veľa hráčov bolo, nemali sme nejakého borca, čo dával 25. Takže nemám také meno. A když si nakousil to March Madness, tak to je jako ten univerzitní basket mi přijde, že není tak mediálně vlastně vnímaný, ale když je March Madness, tak je to vždycky obrovský a ESPN úplně všechny. Určite. Všude se to sleduje, tak bylo to už tehdy tak velká věc? Bola. Amerika je hlavne o zábave, ako tam sa tvrdo maká, ale potom sa ľudia radi aj bavia. A všetky druhy športov a súťaženia a potom takýchto vyvrcholení súťaží sú tam brané v tej spoločnosti ako top zábava. Hej. Takže March Madness bracket, pavúk, hej, to máš v každej firme na nástenke a ľudia si buď stavia nejaké prachy, alebo iba sa proste naťahujú. Každý si ho vyplní, súťažia proste o to, kto sa najlepšie trafí, hej, proste. A tá March Madness univerzitná je viac sledovaná ako NBA playoff, lebo jasné, že NBA má svoj okruh fanúšikov, obrovský, ale sú tam také prachy a je to až tak, ako dá sa povedať, že komerčná záležitosť, že ľudia cítia, že ten univerzitný basket je taký čistejší, hej. A viac ľudí to proste oslovuje. Takže keď nastal čas toho Madnessu, plus tam boli väčšie prekvapenia možné. Hej, tam proste bolo viacero zápasov, ktoré boli nejasné, ale proste v NBA teraz nehovorím, že jednotka zo západu sa dostane až do finále, hej, akože NBA. Tam sa tiež dejú prekvapenia, ale nie je tam priestor až na toľko tých prekvapení, hej, ako bolo v tom univerzitnom pavúkovi. Takže už aj pred tými 20 rokmi to bolo šialené, ako to malo pozornosť. A proti tomu Kansasu to bylo teda první kolo a už jste tam sme bohužiaľ chytili blbú vec, lebo malo by sa to hrať na neutrálnych palubovkách, hej, tie March Madnessy, že nemal by mať nikto domácu výhodu. No a nás nalosovali do skupiny, kde bol Kansas, nejaká trojka, my sme išli z nejakého 12. miesta, v tom, lebo to sú tak ako 4 tie časti toho pavúka. No a my sme mali celkom dobrý akože record, aj dokonca niektorí nás tam, že my by sme mohli byť tí, čo prekvapia, hej, také sa to volá Cinderella story, popelka. Jasne, jo. Takže boli sme tam, lebo sme tam išli s nejakým 12 winning streak, hej, 12 vyhratých zápasov a väčšina z nás boli štvrtáci, hej, proste, že dobrá situácia na prekvapenie. No a tá hala neutrálna, ktorá mala byť, tak bola 40 km od ich haly, alebo od ich campusu. Takže bolo to v Kansase, bola to nejaká mega hala, proste mestská, hej, 22 000 ľudí. Takže keď sme tam vybehli na zápas, tak 22 000 bielých dresov Kansas, hej, a hukot. Takže to bolo prvé také trošku zaťažkávajúca skúška a plus, hovorím, tam z toho týmu potom nejakí 3 borci, alebo 4 sa dostali do NBA, takže to... A ty jména niekoho z nich si pamatuješ? Nebo to už pamätám si jedno takého atletického hráča, nikto z nich nespravil nejakú brutálnu kariéru, Langford, potom nejaký J.R. Giddens, a boli to takí skôr ako do rotácie hráči, dokonca potom viem, že ten Langford hral ešte za CSKA Moskvu za časov, keď najväčšie prachy boli v Rusku, tak viem, že sa z NBA potom ešte presunuli tam
a jeden pivot, Simien. Nie sú to mená, ktoré by boli známe. Úplne takto pre nás. Tak a teď k tomu asi hlavnímu a i to, proč tady dneska máme Chicago Bulls dresy, tak si říkal, že jsi trénoval s Ačkem a byl si součástí Summer League, tak jak se tady to stane? Áno, asi sa teraz dostaneme k tomu najzaujímavejšiemu. A ako som spomínal, dal som si rok pauzu, aj od štúdia, aj od basketu. Aby som nekecal. Basket to bolo zo pár mesiacov, hej, to potom človek zase začne hrať a proste keď to miluješ, tak to nikdy neprestaneš milovať, ten šport. No a vrátil som sa teda do Chicaga a začal som študovať to MBA program, hej, ten Masters of Business Administration. No a popri tom na škole tie možnosti, tu sa to ako s vysokými školami nedá porovnať, tam je ten systém úplne iný. A zahrať si basket každý deň nie je problém. Hej, tam bola hala, ktorá bola rozdelená ešte na 4 kurty basketbalové a večer tam, dajme tomu, prišlo 100 ľudí, ktorí chceli hrať basket. Hej, samozrejme rôzne úrovne, ale všelijakí aj bývalí hráči, aj súčasní, títo nejakí študenti, ktorí proste na stredných hrali a výšku už nemali síce na to NCAA. No a takže ja som si vlastne každý večer chodil zahrať, predtým som si skočil do posilky, takže ja som bol v celkom dobrom stave, hej, akože fyzickom, čo je hodne dôležité samozrejme, hej. No a takto, neviem, to teraz zhruba celý rok som takto nejak fungoval. No a to leto po tom prvom roku toho štúdia a som sa dostal, a zase, to sú tie životné náhody, osudy, dostal som sa do telocvične v Chicagu, kde trénovali hráči, alebo sa schádzali hráči jednej agentúry, ktorá ich ako zastupovala. No a ja som sa tam dostal úplne náhodou. Jeden kámoš mi povedal, či si nejdem zahrať basket tam a tam. A ja hovorím, OK, ale ja som mal som to meno, tá gym sa volala Hoops the Gym. A to je taká najlegendárnejšia chicagská telocvičňa, kde trénoval Jordan s Pippenom v lete. Hej, proste tam, to je taká ako legenda chicagská. A teraz ten typek hovorí, môj kámoš, že to je v Hoops the Gym, že máme si prísť zahrať. A ja hovorím, no počkaj, ty máš odkiaľ tú pozvánku, ako prečo my dvaja by sme si mohli tam ísť. Ja už som bol v tom čase nikto, basketbalovo, a on bol na tom týme, hej, tej univerzity, kde som bol. A on hovorí, nie, že proste nás tam pozval ten a ten. A skrátim príbeh, hovorím, OK, let's go, vyskúšame. Takže my sme tam to jedno ráno nabehli, myslím, že nejaká sobota, 9 hodín ráno, prídeme tam a pozerám, a teraz Antoine Walker hral za Boston Celtics zo pár rokov. Hej. Hovorím, sú to hráči minus 20 rokov, ale v tých časoch to boli ako obrovské mená. Hej. Potom zo pár typkov takých z lavičky. NBA, ja som vždy som hral proti univerzitným hráčom, hej, ako ešte proti NBA som sa nedostal. A teraz som bol vlastne ako študent, hej. A nebol som ani oficiálne hráč za nejaký tým, tak si hovorím, tak toto bude zaujímavé. No a tam sa vlastne hrá systém, že podľa toho, koľko je ľudí v telocvični, tak spravia sa týmy, 5členné, a prvé 2 sa vyberú, vyhráte a víťaz zostáva na ihrisku. Hrá sa do 7, každý kože za jeden bod, a keď je tam 30 ľudí a vytvorí sa 6 tímov, tak nechceš prehrať. Lebo potom čakáš pol hodinu, kým si môžeš zahrať zase. Kým tvoj tým sa zase dostane na hřiště. Takže proste klasický King of the Court. King of the Court, je to Open Gym sa to volá a je to hodne kompetitívne vlastne na každej úrovni. Či teraz sme tam hrali proti NBA borcom, alebo keby som išiel o kilometr vedľa proti nejakým pupkatým fotrikom hrať, tak aj tak tam chce každý vyhrať. To je trošku iné proste. Hej. Okay. No a takže takto sme tam ráno prišli. Bol tam typek, ktorý to ako trošku organizoval, hej, si písal mená, hej, akože všetkých tam poznal. To spozeral na nás, že samozrejme väčšina hráčov, aj tento človek boli afroamerického pôvodu, hej, proste černoši, my sme tam boli dvaja vysokí bieli, hej. V ten deň neviem, či tam bol ešte nejaký jeden beloch, hej, čo do tej agentúry patril, ho zastupovali, hej, draftoval ho niekto a neviem čo. No a teraz my dvaja takí tam, sme tam proste absolútne do toho prostredia nezapadali. Teraz nehovoriac o tom, že tí hráči majú so sebou také entourage, hej, také skupiny ľudí, ktorí sú ich kámoši, frajerky, hej, proste reperi, gangstri, to je proste, to je život, hej, akože basketbalový v Amerike. Takže teraz títo ľudia boli okolo toho ihriska, hej, celého.
a teraz my dvaja tam. Hej, no a typek, čo to organizuje, že vy čo tu chcete, ne? A teraz ten ja pozerám na môjho kamoša a môj kamoš, no Kevin povedal, že tu si máme prísť zahrať. A on, jaký Kevin? Vieš. No, OK. Tak sme sa pomaly akože otáčali, že teda OK, tak nič z toho. A on, jak sa voláte? OK, napísal si naše mená na úplný koniec, hej, zoznamu. Tak sme sa dostali v nejakom 5. tíme na ihrisko. Takže ten deň som sa zo párkrát prebehol, OK. A deň skončil a išli sme preč. A ja som sa toho typka ešte spýtal, že kedy najbližšie sa hrá. A asi som nebol úplne najhorší ten deň a on hovorí, príď v pondelok, same time. Akože. No takže ja som sa tam v pondelok vrátil, môj kámoš už nie, on nebol úplne, on bol skôr taký euro, to bol Srb a on ten americký basket úplne až tak na tejto úrovni neúplne zvládal. A ja som bol celkom taký akože atletický typek, hej, ja som tam, to musíš brániť, to je základ, hej, ako nemôžeš cez teba ísť body, hej, to proste môžeš dať 15 trojek, keď cez teba pôjde 16, tak proste už nemusíš prísť na druhý deň. Hej. No a proste ja som to tam celkom akože zvládal. No a takto som tam začal chodiť. Samozrejme, tam chodili, hráči sa menili. Hej. Proste, potom tam prišiel Sean Marion, potom tam prišiel typek, čo... on hral za Maccabi Tel Aviv, akože prvý rozohrávač, už teraz neviem mena. Proste sa tam začali točiť NBA hráči, to pre mňa bolo niečo neuveriteľné. Hej. No a začal som s nimi ako si vytvárať nejaké vzťahy, aj hovorím, takže vlastne za týždeň, dva už som tam vchádzal tak, že yo, what's up, akože, kámoši. A dokonca, a to teraz fakt nekecam, bol som v tom prvom týme, ktorý ako vždy začínal ten deň, hej. A chodil som tam proste poctivo a videli, že som proste normálny. A takže to bolo fajn, no a to bolo asi mesiac a pol. Takže som sa posunul ešte kondične, sebavedomie, hej, proste ako šialené veci. Potom napríklad dajme tomu 3. alebo 4. týždeň a už bol draft NBA a asi o zo pár dní na to tá agentúra mala v tom drafte z tých 60 borcov, dajme tomu 10. A z tých 10, dajme tomu 7 prišlo do tej telocvične na týždeň. Hej, lebo oni tam s nimi robili aj individuálne a tak. Čiže borci, čo vidíš v telke, hej, ak tam berú si šiltovku a potriasajú ruku, tak teraz proti ním hráš. Hej. A stále si nikto. Hej, akože mňa sa pýtali, kde hráš, alebo čo? A ja, no, nikde. What? Hej. No a takto to išlo zo pár týždňov, proste bomba, pre mňa, hej, zážitok. Nehovoriac o tom, že to bolo trošku ako také horšej časti Chicaga, hej, už dá sa to nazvať trošku ghetto. Ja som nemal ani auto, hej, takže ja som tam chodil akože pešo, áno, proste, OK. No a jeden deň pozerám medzi tými ľuďmi, lebo čo nás akože sledovali alebo tam boli, tak bol tam Pete Myers, čo bol v tom čase asistent Chicago Bulls ako tréner. Hej. On bol aj bývalý hráč NBA v Taliansku a tak. A teraz samozrejme v Chicagu človek vníma, to sú tréneri, hej, to proste máš v novinách každý deň 5 strán Chicago Bulls, hej, alebo v správach a tak. Takže pozerám Pete Myers, OK, tak to je fajn. A ten deň mi asi vyšiel, alebo nebol zlý. Hej. Na druhý deň tam bol zase sme hrali, zase hrám proti tým NBA hráčom alebo tým draftovaným a som tam proste medzi nimi. No a odchádzam z telocvične a išiel som okolo neho. On tak stál nejak v dverách, s niekým rozprával, bol otočený. A ja som tak ako išiel okolo a keď som išiel okolo, tak on ma zastavil a povedal, túto vetu si budem pamätať do konca života, to vlastne definuje môj vrchol nejakej kariéry. Hey Rich, I want you to come and play with my boys. Tak poprvé, ja som nevedel, že on vie moje meno. Po druhé, čo sa stalo, hej, iba mi tak trošku prebleskol môj basketbalový život. Takže bol som oficiálne pozvaný si prísť zahrať z Bulls a to sa nebavíme o... Lebo ako môžeš ísť spraviť tréningy pre nejaký NBA manšaft, že si pozvú 4, 6, 8 hráčov mladých a tréneri sa im venujú a nechávajú ich hrať medzi sebou. Ale to vlastne, čo spomenul on, to bolo si prísť zahrať s hráčmi, ktorí sú pod zmluvou, hej, vlastne s Ačkom. Ono to už ako končilo leto, takže to už ten plus minus bol ten čas, že to Ačko toho NBA týmu už bolo pokope.
takže sme si vymenili čísla telefóny, ja som ešte nemal ani mobil, hej. Takže ja som mu dal na pevnú linku moje číslo, hej. A že teda jaký čas a povedal mi deň toto, ja som potom ešte zavolal pre istotu, hej, že či to platí. Ich tréningové centrum je trošku mimo Chicaga, nemal som auto, takže musel som si požičať auto od kámoša, ktorý mal auto po svojich rodičoch, starý Buick, neviem čo to tu ani tú značku nepoznáme, Buick, taký akože pre dôchodcov auto, také hranaté, ale bol som za ňoho rád, lebo to bolo nejakých 30 km alebo dačo a tam sa ťažko dostať vlakmi, autobusmi to tam tak úplne nefunguje. Takže ten môj prvý deň, ktorý som mal ísť trénovať so Chicago Bulls, som išiel na tomto aute, hej, a prišiel som na parkovisko, tam už samozrejme SUVčka, najmodernejšie Ferrari a neviem čo, tak som zaparkoval tak trošku bokom, hej. Snažil som sa čím skôr od toho auta akože uísť, aby nebol som s ním stotožňovaný. No lenže za mnou hneď išlo ako ďalšie auto, zaparkovalo tak oproti, takže sme vystúpili tak zároveň a Ben Wallace, hej, akože the throw, hej. A takže si hovorím čau, a on tak čau, kto si, OK. Ale zvonil som na zvonček a oni proste o mne vedeli. Ja hovorím, že no som Richard a Pete Myers ma pozval. Hey, hi Richard, we know, come in. A prišiel som dnu, hneď sa ma ujal kustód. No a spýtal sa ma na veľkosť vecí, topánok, všetko. Takže prvá vec som dostal kopu vecí, alebo proste Bulls, tam ako nemôžeš chodiť nejakých vlastných, alebo to. No a the rest is history, no. Bol som tam a teraz, keď teda budem pokračovať, asi ďalšia otázka je bola, ako sa mi tam darilo, alebo dačo, tak to skúsim nejak dokončiť. A tým, že mi padla prvá strela, sa hrozne veľa zmenilo. Hej. Lebo samozrejme človek tam má nejaký rešpekt. Aj keď som prišiel do šatne, tak všetci borci sa akože postavili, jak som išiel okolo a sme si dali ruky. Hej. Oni zase vedia, že keď niekto už je pozvaný tam, alebo že nie som tam náhodou, hej, alebo že proste som nezablúdil, to proste bola nejaká oficiálna pozvanka a oni tam majú nejakú kultúru tímovú, takže vlastne s borcami, ktorých som videl v telke, si zrazu podávam ruky a sa predstavujem. No a robili sme vždy kondíciu predtým, než sme hrali, trošku skills a potom taký hlavný bod programu bolo 5-on-5, proste potrebovali ich dostať do kondície, aby hrali tí hráči. No a hovorím, prvá strela mi padla a už to potom bolo oveľa lepšie. Hej, takže keby tá prvá mi nespadla, neviem, ale spadla mi a to sú veci, ktoré, dajme tomu, čo sa sebavedomia alebo psychiky hráča týka, a ja vlastne môžem podľa seba povedať, ja si myslím, že jedna vydarená sezóna v nejakom priemernom klube alebo dačo sa možno nerovnala tej strele, ktorá mi tam spadla s tými hráčmi. Hej, to boli také skoky neskutočné, jak ja som sa cítil. No a co to bolo za střelu? Bol som na krídle, samozrejme s mojimi 2,02, mal som 105 kg. To bola čistá trojka. Hej, ako v tých časoch, teraz sa to všetko trošku mení. To podkoš som nemal šancu. Takže dostal som normálne pik, po jednom driblingu bol odstúpený ten pivot, ktorý ma mal switchnúť alebo dačo, tak som išiel rovno do pull-upu. Borci, taký fun fact, predtým, než som tam išiel v aute, hej, pol hodina si hovorím, hraj tak free, jak si hral v tej telocvični doteraz, proste žiadne tlaky, no a čo, proste je to basket. Pánové, jak som spravil ten dribbling, tak som cítil, že strácam kontrolu nad míčem. Nepamätám si, jak som ho chytil do dvoch rúk a tá strela, to vám tu hovorím, že som nebol stuhnutejší v živote. Ja som mal pocit, že som sa neodlepil od zeme a že moja ruka spravila pohyb takýto. Hej. Ja som necítil absolútne follow through. Ja som myslel, že som prikovaný k zemi. Hej. Lebo ešte, počkaj, my sme nehrali len tak 5-on-5 a tréneri pozerali video. Tam normálne tých 15 trénerov, čo už mali vtedy, akože nás sledovali. Vtedy bol head coach Scott Skiles. Ja neviem, čo on teraz ešte trénuje. A mal nejakú celkom dobrú šnúru ako trénersku v NBA. Teraz ti poviem pravdu, že nie som si istý, či nie už out of business. No a taký nízky bývalý rozohrávač. Podľa mňa drží rekord za Orlando Magic, presne tak, drží rekord, áno. Takže typek na poliacej čiare sedí, hej, a proste to celé sleduje, takže to bolo, sa to natáčalo všetko.
No takže tá strela mi spadla, hovorím, fakt neviem akým spôsobom. No a to mi hrozne pomohlo, no. Potom proste sme hrali ďalej a ja som myslel, že proste ten deň nejak super, fajn, videli sme sa, ale potom sa ma tam ujal ešte jeden iný asistent, on bol inak so Steveom Kerrom v Golden State, keď vyhrali tento tituly, sa potom presunul, to je jedno. A s ním som sa začal baviť tak trošku viac, no on mi hovorí, že tak zajtra o 10:00. Ja hovorím, super, no a z toho zajtra o 10:00 bolo potom 5 týždňov. Takže toto je moja skúsenosť z Bulls, alebo taký vrchol mojej kariéry. Takže to bylo prostě 5 týdnů tréninku. 5 týždňov tréningov, se začínali sme, hovorím, kondičnými vecami, väčšina sa robila v telocvični. Dobrá vec bola, že som bol na vrchole svojich fyzických možností. Po tom lete, po tej telocvične, hej, Hoops the Gym. My sme tam robili ten beep test, to je taký test, ktorý beháš podľa pipnutia, rozhodcovia to hlavne majú, hej, to ako pre hráčov možno nie až také to je kľúčové. třeba, jenom já ti přeruším, jak si řekl, že to mají hlavně rozhodčí, tak vlastně i v tuhle tu chvíli, když jsi rozhodčí a chceš jít právě na Česko do elitu, co je tady jako v republice, tak ten beep test tam prostě furt je. Tak. Je to veľmi dobrý ukazovateľ kondície určite, ale ako tréneri a hráčom to možno ani není to proste nejaká úplná priorita, si myslím, že teraz, ale vtedy nám to dali robiť napríklad, aby aj videli, jak tí hráči na tom sú a tak. A ja som skončil 4. A bolo nás tam asi 20, 22. Takže asi si viete predstaviť, akej som bol v forme, alebo jeden z hlavných dôvodov, prečo som sa tam udržal 5 týždňov. Hej, že vlastne na tých mojich pozíciách hráči, čo boli, tak na nohách alebo fyzicky som ich zvládal proste brániť, hej, a nejak som v tom systéme si našiel miesto, takže som tam mohol byť a tá kondícia, hovorím pánové, to bolo grono, ale prečo som sa k tomu dostal? Vždy tá prvá časť bola kondícia, niekedy sme vybehli aj vonku, nie na dlhé trate, na šprinty akože na tráve. Napríklad, keď sme išli vonku behať, tak nás tam čakali televízne štáby. Ako, že keď máš vlastne ten taký kamión v nejakých filmoch, hej, čo proste sa stala nejaká nehoda alebo niečo sa vyšetruje a sú tam kamery a proste mikrofóny, tak vlastne s nami takto tie chicagské televízie išli na to ihrisko, tam nás natáčali, rozhovory, všetko. No ja nie, hej, ale proste tých hráčov, tie najväčšie hviezdy, už tam bol ten spotlight, hej. A to sme boli ako 40 km od Chicaga. No a potom sme sa vrátili a vždy sme proste potom hrali tých 5 na 5, no. Okay. No a jak se stane, ty jsi říkal, že jsi tu dobu nikde nehrál, ale že jste dostali tu pozvánku, nebo ten tvůj kamarád tam. Áno. Tak jak je to možný, jak je že možný? takhle jako pozval? Presne tak. Presne sa vrátil k bodu, ktorý bol vlastne najdôležitejší a najkľúčovejší. Hej. Ako môj kamarát vôbec niečo takéto dostal. A ešte funny story. Ten kamoš býval v mojom byte. Ja som bol totiž to 2 týždne na Slovensku, čo som raz za rok chodil. A vracial som sa v piatok okolo polnoci domov. Hej. Kým som sa dostal z letiska domov, boli 3 hodiny ráno. Kamoš tam tak, kde spal na gauči. A ja hovorím, čau, už som tu, hej, takže toto. A som mu nechal kľúče, hej, aby mal kde bývať proste, keď som bol na Slovensku. A on mi vtedy v tom polospánku hovorí, že hej, dobre si tu, všetko fajn. Inak zajtra idem o 9:00 do Hoops the Gym hrať. Ideš so mnou? A teraz jetlag, mŕtvý, hej, aby som nekecal, neviem, proste po polnoci, hej. A ja hovorím, uvidím ráno. A to je to rozhodnutie životné, alebo či to fakt máš rád, alebo nie, hej. On vstál, hej, proste ja som sa nejak zobudil a si hovorím, ale idem, tak čo, vyskúšame to, hej. Čiže ešte raz, ja už si nepamätám, ako on nejakú, či to bola legitímna pozvanka, či fakt nejaký Kevin existoval, asi hej, on si to zase nemohol vymyslieť, hej. A jak ten Kevin vôbec si dovolil ho tam pozvať, neviem, hej, proste, neviem, je to šialený príbeh, No, takže ty jsi byl přes ten street, vlastně dejme tomu, přes ten Open Gym se dostal do toho Chicaga, kde si působil 5 měsíců. 5 týdnů. A potom se stalo co? Áno. Potom sa stalo to, že postupom času, ako sa blížila sezóna, tak už človek cítil aj vo vzduchu, že atmosféra hustne. Hej. A chodili tam vlastne aj počas tých 5 týždňov. Oni mali 14 hráčov už podpísaných a 15. flek ešte bol voľný a chodili tam hráči na tryouty. Hej, takže tam chodili proste normálne kvalitní hráči alebo tak. No a blížili sa
pre-season games. Hej, každý tým hrá nejakých 8 alebo neviem koľko je to teraz predsezónnych zápasov a to už máš regulárne dres s menom. Hej. No a ja tým, že ja som nemal žiadne zastúpenie, ja som nemal žiadnu históriu, nemal som ani štatistiky, fakt som bol proste len chlapec, ktorý ako zapadá, ale je nikto. Tak vlastne mi tréneri povedali, že super, a ako to, že si tu bol s nami 5 týždňov je fantázia. My teraz ideme aj znížiť tým, hej, akože iba 12 hráčov sa dostane do tých zápasov a tak. A hovorím, oni mali tých ľudí podpísaných, tam sa točili milióny, hej. Takže mi poďakovali za moju účasť a hej, pomoc v tréningovom procese. No a povedali, že budúce leto chcú, aby som hral za nich Summer League. Hej, že proste, keby som teraz bol v ich Summer League týmu, som jeden z najlepších a tak, proste ok, fajn. Takže o rok sa vidíme zase. No a tam už proste ten príbeh potom začína trošku, jak by som to povedal, nebyť až taký úspešný, lebo dajme tomu som na nejakom vrchole, končí júl alebo začína august a ten tréner mi hovorí, mám kamoša v Grécku, hej, určite by ťa zobral do týmu, hej, ako profi. Ja som mal ešte asi do decembra, áno, mal som ešte 4 mesiace na dokončenie toho Masters, hej, čo sú tiež ako nejaké prachy, nejaké dohody a to. Rozmýšľal som strašne, že či s tým seknem, ja, ako 4 mesiace do ukončenia ja, veľmi zaujímavého nejakého papieru alebo degree a pôjdem hrať basket profi, tak sa to vo mne veľmi bylo. Potom ten tréner v Grécku, s ktorým som sa mal spojiť, tak bol nejaký problém s peniazmi, už v auguste, septembri, hej, Grécko je také divoké na tieto veci a nebol to Olympiakos alebo Panathinaikos, takže ten tréner tam skončil, ešte nejak na začiatku sezóny. Takže ja už som zase hral len ako s kámošmi v telocvični a robil som si stále ten school. No a v decembri som dokončil to degree, a ten titul, hej. No a zbalil som tých zopár svojich tam študentských vecí, vrátil som sa na Slovensko s tým, že som bol stále v kontakte vlastne s tým trénerom v Bulls. Teraz si fakt neviem spomenúť meno, je to možné. No a on hovorí, OK, takže dokončil si školu, je december, mám známeho v Belgicku. Jo, tak ťa tam skúsim akože ti tam pomôcť, ale on nebol agent, hej, proste on to robil len z toho, že proste som mu bol sympatický alebo dačo, to proste funguje úplne inak. Nemôže sa asistent Bulls, dokonca on bol nejaký prvý alebo druhý, starať o nejakého Richarda zo Slovenska, hej, kde bude hrať. Takže ja som volal tomu typkovi do Belgicka a on hovorí, Rich, mám na teba perfektné referencie, ale sme prvý v tabulke, mám full roster, hej, akože mám dobrú chémiu v týme, nechcem to teraz rozbíjať, hej, takže možno na budúce. Takže to Belgicko potom nevyšlo tiež. No a ja tým pádom, že som bol v Košiciach, tak som trénoval s tým košickým tímom, no a dohodol som sa s ním, že dokončím sezónu tam, takže vlastne potom od februára do mája, od února do kvietna som hral na Slovensku, vyhrali sme titul, jediný v histórii Košic, trošku som tomu pomohol, dajme tomu. A tak víceméně v těch Košicích musel být jako top, ne, když jsi tam přišel přesně z toho jako prostředí. Dá se povedať. Jakože ono, když jako trénuješ 5 týdnů s NBA hráčema, tak ono ti to zvedne na skutečnou úrovni, ne? Hovorím, to je ten príbeh, že tým, že som nemal agenta, tým, že toto som si mohol celé vymyslieť. No jasne. Áno, bol som v Európe, bol som pripravený, alebo bol som hodne zaujímavý, ale nikto o mne nevedel. Hovorím, a to je 20 rokov dozadu, hovorím, ten internet, mobily, všetko, to bolo ešte úplne. Takže ja som sa musel potom zase vlastne prekusávať nejak hore, hej, ale povedal som si, OK, tak čo? Takže na Slovensku dominancia, titul, hej, no a vlastne, keď skončila liga na Slovensku, tak mal som asi mesiac a pol na prípravu na tú letnú ligu. Lebo ten kontakt tam s tými stále bol, oni mi vlastne už poslali informácie, očakávame tvoj príchod, hej, vtedy a vtedy sa hlas tam a tam, hej. Summer League, to je obrovská vec, to ako keď sa na to pozriem, tak ja neviem, či 2 alebo 3 Slováci hrali Summer League, hej, akože doteraz, za 30 rokov nejakej samostatnosti. Takže to bolo ako fantastické, už sa o tom trošku začínalo aj písať v novinách, že Leško ide do Summer League, lenže prúser bol v tom, že ja som na Slovensku hral na pozícii 4, a tým, že som bol taký ako väčší, alebo hej, na slovenské pomery na Slovenskú ligu, a strátil som tú kondíciu, strátil som tú dynamiku, ktorú som mal, hej, alebo ten level, hej, ktorý bol potrebný na NBA.
No a ten mesiac a pol som sa venoval iba tomu, aby som sa zase trošku dostal na obvod a tam bol schopný. Ale cítil som, že to není úplne ono. No a to leto som potom vlastne odletel zase do Chicaga. Tak som to zvítal s nimi, všetko. Hej, ten tréner mi hovorí, no a potom počítaj s tým, že vlastne prvý Summer League je v Orlande, ale potom rovno stade letíme do Las Vegas. Hej, ako, takže aby si bol zbalený a že ideme na 2 a ja hovorím, OK, fajn. No lenže to bol taký ako 4-day pre-Summer League camp a tam bolo asi 25 borcov. A oni na základe toho leta predtým počítali so mnou, že 100% v tej 15-ke budem. Hej, že tých ako 10 pošlú domov, že ďakujeme. A že Richard ako, keď bude hrať tak, jak minulé leto, takže 100% tam s nami zostane. No lenže Richard už nehral ako minulé leto. A robili sme tam veľa individuálnych vecí, aj 1 na 1 a proste a teraz vlastne tí našlapaní borci z tých univerzít, hej, ako top univerzít, hej. A ja ako samozrejme dal hneď na krídlo. No a to možno aj nebol dobrý rok, hej, lebo v tom NBA tie krídla sú vysoké, zhruba ako ja, hej, alebo čo. A teraz mi tam dali borcov proste pod tade, hej, nejaký bacon shake, proste úplne taký mega rýchle myši od polky, 1 na 1, vieš. No proste nedal som ich, hej, proste boli v týchto veciach proste lepší. No a bolo jasné po zo pár dňoch, že nie som ten level, čo som bol pred rokom. Takže a tam je to biznis, tam je to rýchle, hej. Takže proste na druhý alebo tretí deň, aby som nekecal, si ma zavolali, že Rich, hej, díky, že si prišiel všetko, ale proste nie je to na to, aby si spravil ten Summer League team, takže sa s tebou lúčime, hej. No a tam vlastne bol koniec mojej nejakej NBA experience alebo vzťahu so Chicago Bulls a dostal som už Summer League dress, akože keď sme tam prišli. Vtedy ešte mená neboli. Pred 20 rokmi neboli mená, ale mohol som si vybrať číslo, to mi tam hneď nažehlili. Hej. Takže 14, mám Bulls dress 14, chcel som ho tam nechať. Ja som bol na seba tak nahnevaný, tak som bol sklamaný sám zo seba, nie z nich, že ma vyhodili to vôbec, že keď som potom akože rozlúčení prišiel do šatne, tak som ten dres akože nechal na vešiaku a hovorím hraminku a hovorím, že ja si ho nezaslúžim. To proste, to je ešte z minulého roka a teraz to nemá so mnou nič spoločné, kašlem na to, nechcem ho. A tak som aj vyšiel z tej telocvične, že ho tam proste nechávam. A na parkovisku zhodou okolností som mal šťastie, lebo inak by som musel nejakého volať a to bol celkom problém sa dostať odtiaľ preč. Ale tam aj na tom kempe proste tam je stále hrozne veľa ľudí okolo. A mal som tam nejakého známeho, ktorý by ma potom akože hodil domov a on mi hovorí, ja som mu to povedal, že ja som tam všetko nechal a proste potrebujem sa aj vypadnúť, som proste zo seba sklamaný, on čo, ten dres, hej, proste choď pre neho späť, vieš, proste to nemôžeš tam nechať. A tak potom som si to nejak ako nechal prejsť hlavou a som sa vrátil, takže ten dres mám a to je moja taká ako spomienka, že sa to fakt stalo, hej, alebo ako, aj keď tam nemám meno. Lebo ten prvý rok, čo som bol s tým Ačkom, tak to som dostal iba tréningové veci, bez čísla. Alebo topánky od nejakých hráčov a tak. To bolo také ako... Takže ako najhodnotnejší zážitok bolo to prvé leto, to bez pochyby. A možno taká najhodnotnejšia vec, ktorá mi zostala, bola to leto po, aj keď už to nebolo úplne naplnené, ale mám nejaký dres, no taký. Takže toto je moja Bulls experience. Takže víceméně tohle byla tvoje jako experience s těma Bulls. Mm-hmm. A ty si říkal, že vlastně si s nima ten nejdelší čas strávil a rok po tobě přišel Noah. Áno, dokonca ten pre-Summer League camp štvordňový, ktorého som sa zúčastnil to druhé leto, tak on už tam bol. On bol vlastne draftovaný, on bol taká akože najväčšia hviezda toho letného tímu. Takže 2 dní alebo 3 dní v šatni som s ním bol, alebo bol to taký hodne, jak by som to povedal, joker, humorný typek, hej, ten proste tam kecal, robil srandičky a vlastne rok na to až potom draftli Rouzak, čo naštartovalo, hej, nejakú zase éru folkovou, Chicago, než to zase upadlo. Presne tak. Jasný. Ještě k tomu, jakože to nakonec nevyšlo v té Summer League, tak co draft? Nepřemýšlel si jakoby po tom úspěšným ročníku, takže se prostě přihlásíš do draftu? Chápem. Aby sa niekto prihlásil do draftu, to je neskutočný proces. Hej. To je proces sezón úspešných, to je politický proces, čo sa týka agent, tým, hej. Ja som vlastne v tom procese absolútne nebol. Hej.
Moje univerzitné štatistiky, hovorím, neboli veškeré nejak slávne. Potom rok som vlastne nehral basket, hej. A potom nejaká slovenská liga, čo nikoho nezaujímalo, aj akože z nejakého svetového meritka alebo meritka draftu. Takže ja som absolútne nebol materiál na draft. To ako si tu nič nenalhávajme. Je to paradoxné, hej, lebo ako rok predtým hráš s tými hráčmi, ktorí tam sú a berú tie prachy. A ja skoro ako si súčasť, aj keď je dlhá cesta fakt byť súčasťou. Hej. A o rok na to si zase trošku tak nikto. Hej. Takže ja som sa vlastne potom musel zase začať vyhrabávať z tých pozícií, na ktorých som bol. Hovorím, to Slovensko mi vyšlo, 4 mesiace, fajn, titul, nejaké hodnotenia hráča, blabla. To už začal aj reprík, hej, v tom leto. Tá repre mi pomohla k jobu v Maďarsku. Hovorím, tie kroky už sú potom postupné. Zo Slovenska sa nedá úplne vyskočiť do Turecka alebo Ruska. Hej. To proste, no v tých časoch Ruska teraz, báme sa o Španielsku alebo Francúzsku. Hej. To musia byť potom už postupné kroky. Ale OK, ja som si povedal, prečo nie. Proste ja si verím na to, že sa dostanem niekde. Takže druhý krok bolo Maďarsko. A to už bola oveľa lepšia liga. Hej, tam sa bavíme, že proste v tých časoch proste hráči brali aj 15 české koruny. No proste úroveň Nymburk a lepšie v tom čase, ako tam boli 3-4 týmy. Hej, takže Maďarsko bolo hodne silné. A bol som v týme, ktorý bol zhruba v strede tabulky. Podarilo sa mi byť druhý najlepší strelec ligy tú sezónu. Hej, takže vlastne zase som dokazoval, že som OK, alebo proste mám na veci. A potom prišla dohoda alebo kontrakt v Prosťove, ktorý v tom čase bol tiež hodne dobrý, ako aj finančne, aj ambíciami. A to sa bavíme rok 2008-2009. Čiže to si tady působil v nejvyšší Česku? Áno, no lenže vlastne okay. ten príbeh, jak teraz trošku nabral klesajúcu tendenciu, tak vlastne tu aj skončí. Tretí zápas Prosťove, roztrhnuté krížne väzy a neúspešná operácia plastická. Hej. Takže pol roka po operácii som nebol ešte vôbec schopný hrať, trvalo to trošku dlhšie, kým som sa zase do toho dostal. A keď som začal hrať, sa prišlo na to, že ten väz je úplne uvoľnený a musela nasledovať druhá operácia. To už máš 10 až 12 mesiacov pauzu. No a hovorím, stratil som veľa z dynamiky. Bolo tam ešte potom zo pár nejakých pokusov o comeback, ktoré vždy vlastne končili nejakou operáciou chrupavky, alebo proste mal som ich 5 nakoniec spolu. Takže vlastne tam už tá kariéra nedávala veľmi zmysel, alebo musel som až skončiť kvôli tomu zraneniu. Takže už som sa vlastne nikdy nedokázal aj tými postupnými krokmi, ktorými som chcel, sa dostať na takú úroveň, na akú som bol vtedy. Takže vlastne Prosťov byl konec tvojí hráčskej kariéry? Dá sa povedať, že to bol môj taký najväčší, alebo posledný seriózny kontrakt, hej. A potom zranení mi dali ešte jednu šancu, hej, sme podpísali ešte ďalší kontrakt, že vlastne videli ma ešte keď som bol zdravý, hej, na akej som úrovni. Ale vlastne tým, že tie operácie nevyšli, tak potom sme nejak po polke sezóny tej druhej sa rozlúčili a ja som hovorím ešte išiel potom skúšať šťastie, ale už to nevyšlo. No, já bych tady klidně ten příběh jako ten tvůj jako neskutečný příběh, protože to tady poslouchat, takovýhle zážitky je úplně jako šílený. Na naše pomery, hej, ako berme tomu, že stovky borcov v NBA sú, alebo hej, proste tieto príbehy majú, hej. Takže možno tu áno, Liberec, Košice, hej, no. Je to asi OK. Tak pro nás tady... Ale pro nás vlastně jakoby celkově, že jo, ty jsi potom prostě Prostějov konec šel si trénovat na Slovensko, kde si trénoval reprezentace mládežnický. Jo, no, áno, tak ešte hovorím, tam som nechcel tomu veriť, že kvôli Kryžáku končím, takže bavme sa, že ja som proste ešte robil nejaké letné prípravy a s Interom Bratislava, potom zase chrupavka operácia, a potom som hral ešte za Svitavy. V Matonke asi pol sezóny, hej, ale to som sa cítil ako 50-ročný človek, hej, proste. A to som sa nemal ešte ani 30, hej. Proste si hovorím, tak to nechceš hrať, hej. A oni s tým boli OK, hej, pokračuj, ale ja som sa necítil vôbec dobre. Takže ja som potom tú sezónu ešte dohral v Taliansku, kde potom budúca manželka hrala profesionálne volejbal. Hral som tam nejakú, ja neviem, 4., 5. ligu ešte. A až potom som začal trénovať. Čo sa týka najprv teda mužov, bol som asistent pri košických mužoch a potom som bol asistent pri ženách v Poľsku, jeden ako profi tým, ale na fakt veľmi vysokej úrovni.
A až potom som sa dostal k mládeži. Ja som 4 roky trénoval v Košiciach mládež, myslím si, že celkom úspešne. A z toho potom vznikla nejaká ponuka do reprezentácie U20 Slovenska ako hlavného trénera. Takže predtým, než som prišiel do Liberca, som ešte stihol tieto trénerské nejaké. To byl vlastně rok, to je naše jako interní věc, že vlastně ty si odtrénoval reprezentaci U20 a my jsme byli v Chorvatsku na dovolený a měli jsme za souseda nějakýho pána, já nevím, jak se jmenuje, přísám bohu, ale který tě znal. No tak, náhoda. A pokoj pod náma bydlel Borec, který byl podle mě tvůj asistent na reprezentaci jako trenér. Je to možné. No, my jsme měli basketové oblečení na sobě. Víš, a takže Bola, Plingsleberec, jsme tam byli jasne. prostě 5 borců tady z našeho toho a on vyšel z pokoje a říká, hej, vy trénujete basket, jo, hrajem za Liberec. A no a nemá k vám přijít jako nový trenér a my, no jako má a zrovna tu chvíli jenom Krpi věděl, jak se jmenuješ, protože že jo, tam je propojený nějak přes tvoji ženu s jeho mamkou a je to, okay, takže on vlastně věděl jméno, my jsme jakože věděli přibližně. A vlastně, no jakože Richard Leško by k vám měl přijít a my že, je to on? No jo, je. A v tu chvíli to začalo, no teď tady prostě teďko včera odjel Borec, který s ním byl na reprezentaci U20 a my úplně, sejdeš v jednom jako baráku, kde jsou různý jako apartmány, když to řeknu takhle a prostě, jakože to bylo úplně šílený pro nás. No. Mali sme, basketbalová komunita je super, hej, takže niekedy sa stanú aj takéto náhody. To bylo šílený. No a já bych jenom to možná zakončil jenom nějakým krátkým segmentem jako o tvým pohledu na NBA, asi ne úplně nějak do hloubky, ale třeba nějaký spíš to je třeba predikce, nebo tvůj nejoblíbenější hráč, nejoblíbenější OK. Spíš jako osobního něco. Nejak to trošku zhrniem, lebo tie predikce to je hodne ťažká vec, hej, to proste vždy nejaké prekvapenie sa stane, zranenie, hej, vidí Indiana minulú sezónu vo finále. A takže veľa nepredvídateľných vecí sa môže stať. OK, jasné, je jednoduché začať pri OKC a zase sú prví, šlapú. Je to asi nejaká najväčšia možnosť, že keď zostanú zdraví, že niečo naštartovali. Hej? A tak ako Golden State spravili 3 tituly po sebe, aby som teraz si nevymýšľal, 2, 3? 2, OK, ale 3 v nejakých 5 rokoch, dačo také. Jo. Čiže, to bolo rozkúsku. Tak. Čiže je možné, že OKC spraví nejakú takúto šnúru. Hej? Je to možné. A na druhú stranu aj iné týmy sa vyvíjajú, doplňajú, zlepšujú, takže Detroit, OK, Boston teraz bez Tatona je otázka, ale drží sa dobre. San Antonio prekvapuje túto sezónu, hej, na umiestnenie nejaké. Veľmi fandím zahraničným hráčom v NBA, špeciálne európskym. Super, hej, Austrália má neskutočnú základňu hráčskú a proces s tými mladými hráčmi, aby do tej NBA sa dostali. To je tiež fajn, ale som Európan, takže držím Európanom. Dončič, veľmi rád by som ho videl s prstenom. Je to reálne, myslím si, že niečo ešte chýba tým Lakers. Túto sezónu ich nevidím úplne na nejaké finále. Určite budú mať deeper run ako minulú sezónu, keď vypadli hneď v prvom kole. Si myslím, že do semi sa dostanú, možno aj do finále, ale nevidím ich úplne na, ako konferencie nemyslím, hej. A East podľa mňa vyzerá tiež celkom slušne. Hej, tie týmy tam, ako niektoré sú hodne zaujímavé. Toronto, hej, teraz vyskočilo. Ale myslím si, že víťaz bude zo západu, keď teda predictions, hej, ale a uvidíme v Houston, či ešte trošku nám podskočí. Hej, minulú sezónu bol druhý, hej, síce vypadol hneď v prvom kole. Takže to sklamanie tam je obrovské. Túto sezónu zatiaľ, hej, není úplne na topka, ale má podľa mňa potenciál. A Denver, hej, teraz plno zranení, hej, čiže dajme tomu, môžeme sa na to pozrieť tak, že Jokic si trošku oddychne a môže vlastne byť OK. A bude to hodne zaujímavé. A čo sa tých hráčov týka, hovorím špeciálne európskych hráči, im fandím a takže kdyby si měl vybrat jednoho hráče, tak jako Evropana a teda asi Luku, předpokládám, nebo tam máš jako ještě někoho, k tomu bys jako... Fandím a sledujem hlavne mladých hráčov, ktorí sa postupne dostávajú k svojim ako nejakým rolám a dôležitosti v tých tímoch. Miami má veľa Európanov, ale dobre, je viacero tých tímov, čo má Európanov. Takže tých tak ako sledujem a držím im palce, ale keby ako tak Luka si myslím, že určite
by som bol rád, keby ten prsten sa mu podarilo získať. Kaspar Jakučionis, to ti říká něco to jméno? Áno, to je tiež Miami, nie? No, Lavička. to je právě Miami, mladý. A ten je právě z Illinois taky. Takže áno, ja viem, že mali nejakého Litovca šikovného. Jo. Tak my už jsme u konce našeho speciálního podcastu. Moc krát děkujeme Ríšovi a podle mě tady ten příběh je, jak už jsem říkal, je to úplně neskutečný a jsme fakt rádi, že jsme tady někoho takového mohli mít. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, borci, držím vám palce, myslím, že to robíte úplne super, ja som si to užil a trošku som o sebe porozprával, ale keď to niekoho zaujme, alebo bolo to pre niekoho zaujímavé, tak budem len rád. Děkuji a nepochybuju o tom, že... Já si taky myslím, že tady ten díl bude jako určitě zajímavý a podle mě se nevidíme naposled, protože myslím, že máme ještě dost věcí, které tady můžeme probírat a můžeme tady se 4 hodiny a věřím, že ještě to jako půjde. Takže třeba v nějakým dalším díle se určite ještě můžeš stavit. No. Budem sa tešiť na pozvanie a ako aj pôjde sezóna, či už v NBA alebo tak, môžeme o tom pokecať a uvidíme, jak trošku, čo sme tu, alebo ja teraz som nakusol, či to vychádza a zase preberieme tú súčasnú situáciu NBA. Takže borci, díky moc za pozvání. My moc děkujeme. A rád prídem zas. Tak jo. My moc krát děkujeme Ríšovi, ale taky vám za sledování. Můžete nás sledovat na našich sociálních sítích, sdílet, odebírat zvoneček, like, komentář, budeme za všechno vděčný. Doufáme, že jste si to užili a my se s váma loučíme a uvidíme se u příštího dílu. peace out. Mějte se. Čau.